Serus, ešte neskončili? Kde si bol doteraz? Bol som skontrolovať trasy, aby náhodou niekoho nechytili. Slovenská strana je úplne čistá, ručím za to. Prečo si ignoroval moje telefonáty? Ale ja som nič neignoroval. Ja som mal len vypnutý zvuk, bo keby tam náhodou bola hliadka, začuli by zvonenie, hneď by ma našli. Chováš sa ako žena. Toto keby vybuchlo, tak vyletí do vzduchu celé pohraničie. No, ako som ťa mal vychovať, keď som trčal v base. O munície nemáš ani zdania, ešte sa chováš ako zbabelec. Ale to, že nemám rád vybušniny a zbrane, neznamená, že som zbabelec. Ty báš si to, že som ťa vzal do akcie. Tak to neposer. A možno sa niečo aj naučíš. A koľko za to dostaneme? Možno aj do živote, ale iba ak nás chytia prične. Ale sa pýtam na penieži. Ešte si nepohol ani prstom a už sa pýtaš na peniaze. Tak opýtať sa hádam môžem. Mobil. Áno. Dobre. Kto to bol? Zmena plánu.